Keď už sme spomínali ten Facebook Dobrého rádia, tak na Facebooku má kadečo pobaví. Včera napríklad pani Iveta z Považskej Bystrice, ktorá povedala, že keď si pustím vodu z vodovodu, tak tečie. Tak aká kríza? Áno, a ďalej tam píše, že aj tie prázdne korytá, že to sú odklonené niekde, že zasa nás chcú len okabátiť. Tak, tak pozdravujeme do Považskej. Tam je asi niekto utiahol úplne iný kohutík, mám taký pocit. Tak, ale upozorňujeme teda, že toto je hoax a nie, nič sa neodkláňa. Ale dajme si aj fun fact, lebo však máme pol 8. Áno, takto o pol 8 tradične prinášame zaujímavosť, tak predstav si, no, že ak je niekto vyšší ako 187 cm, tak je vyšší ako 94% svetovej populácie. Kde ja s mojimi 183? Ale tesne. Šlapeš na pety týmto vysokým ľuďom. Vo fanfektoch je fakt dobrá. Toto je Dobré ráno s Adamom a Kickou. Dobré ráno.